I keď je pandemická situácia stále vážna, začínajú sa opatrenia pomaly uvoľňovať. Od pondelka 19. apríla sa okres Skalica zaradil medzi červené okresy, teda medzi okresy s druhým stupňom varovania. Aj keď naďalej platí núdzový stav a zákaz vychádzania, pripomíname zopár opatrení, ktoré nás sprevádzajú od pondelka a sú nariadené Úradom vlády a Úradom verejného zdravotníctva. Pobyt v prírode bude možný aj mimo okres. Školy otvoria svoje brány nielen žiakom 1. stupňa, ale aj žiakom 8. a 9. ročníka a maturantom. Otvoria sa obchody a služby, avšak platí obmedzenie jedna osoba na 15 metrov štvorcových. Tiež sa otvoria múzea, zoologické záhrady, kde taktiež platí jedna osoba na 15 metrov štvorcových. Otvorené sú aj kostoly, ale bohoslužby sú tiež obmedzené na počet osôb, a teda taktiež platí jedna osoba na 15 metrov štvorcových. Mestská knižnica je opäť otvorená. Ďalšie informácie týkajúce sa opatrení proti šíreniu ochorenia COVID-19 nájdete na webových stránkach Úradu verejného zdravotníctva www.uvzsr.sk, ďalej na stránke www.korona.gov.sk alebo na stránke Ministerstva zdravotníctva www.health.gov.sk. Okay.